Vitajte aj dnes pri správach v slovenskom jazyku. Analýza terajšej situácie a budúcnosti regiónu, ktorý potrebuje mier a stabilitu, to sú témy, o ktorých prezident Aleksandar Vučić sa rozhodol hovoriť na valnom zhromaždení Organizácie spojených národov. Vučić pred svetovými lídrami znázornil požiadavky srbskej politiky pri hľadaní riešenia pre Kosovo a Metochiu. Niet pochýb o tom, že Európa chce vyriešiť problémy na Západnom Balkáne a že Nemecko ako popredná európska krajina na tom trvá, uviedol srbský prezident po stretnutí s nemeckou kancelárkou Angelou Merkelovou a podľa jeho slov Merkelová spolu s francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom plánujú uskutočniť regionálne stretnutie s cieľom zintenzívniť rozhovory a dialog medzi Srbmi a Albáncami. Cementárni Lafarge dnes uviedli do prevádzky novú technologickú linku, ide o investíciu v hodnote 7,2 miliónov eur. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič tejto spoločnosti odovzdal integrované povolenie pre všetky časti továrne na základe zákona o prevencii a kontrole znečistenia životného prostredia. Spoločnosť Lafarge si dnes pripomína 180 rokov od založenia a pri tej príležitosti Mirovič vyzdvihol, že emisie toxických plynov sa znížili o 20%, odkedy Lafarge prevzala beočínsku cementáreň. Pokrajinský premiér pripomenul, že táto cementáreň je súčasťou veľkého investičného cyklu, ktorý v našej krajine prebieha v posledných rokoch, pretože cement z beočínskej továrne je používaný pri budovaní diaľníc, rýchlej trate Belehrad-Budapešť a ďalších dôležitých projektov. V poradí 13. regionálny veľtrh hospodárstva v Novej Pazove bol slávnostne otvorený dnes, a to v priestoroch komplexu športovo-rekreačných bazénov. Organizátormi sú Hospodárska komora Srbska, Sriemského samosprávneho kraja a obec Stará Pazova. Veľtrh otvorili poradkyňa predsedu Srbskej hospodárskej komory Nermína Ľubovičová a predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović. Tento rok sa tu zoskupilo okolo 100 domácich aj zahraničných spoločností. Veľtrh potrvá do zajtra od 10. do 19. hodiny a jedným zo sprievodných podujatí bude aj veľtrh zamestnávania, ktorý bude na programe zajtra od 11. do 13. hodiny. V rámci neho okolo 20 spoločností ponúkne verejnosti okolo 250 voľných pracovných miest. Počas prvého dňa 13. regionálneho veľtrhu hospodárstva sa konalo aj niekoľko prednášok na ľadu, na ktorých hovorili o svojich aktivitách zameraných na potlačenie sivej ekonomiky v rokoch 2017 až 2019 a za rovnaké obdobie aj zosumarizovali výsledky Inšpektorátu práce Srbskej republiky o potlačení nelegálnej práce organizovanej Ministerstvom práce a sociálnych vecí. Ministerstvo obchodu, cestovného ruchu a telekomunikácií prezentovalo dve prednášky na témy účinky zákona o kontrole inšpekcií v boji proti sivej ekonomike a činnosti a výsledky pracovnej skupiny v boji proti sivej ekonomike. Vystúpili aj predstavitelia Únie zamestnávateľov Vojvodiny a hovorili o ich aktivitách zameraných na boj so sivou ekonomikou za posledné 2 roky. Napokon predstavitelia Zväzu samostatných syndikátov Vojvodiny pripravili prednášku o práci syndikátov zameranú na ochranu zamestnancov a boj proti práci na čierno. Komerciálna banka je jedna z najstarších inštitúcií na srbskom finančnom trhu. Dnes v Starej Pazove boli slávnostne otvorené nové, väčšie priestory tejto banky, ktorá teraz sídli na ulici Kráľa Petra I. Karađorđeviča číslo 22. V tejto expozitúre sú pre klientov dostupné produkty a služby zo všetkých segmentov bankovníctva. Komerciálna banka začala proces modernizácie a digitalizácie zavádzaním najnovších technológií a programov, ktoré umožňujú zákazníkom využívať produkty a služby spĺňajúce požiadavky moderného života. Elektrodistribúcia v Starej Pazove oznamuje svojim užívateľom, že zajtra v piatok 27. septembra kvôli prácam pravidelnej údržby budú v čase od 8.30 do 14. hodiny bez elektrickej energie tieto ulice. Niegošova od čísla 57 a 54 do 109 a 102,
ulica Bráte Barnak, ulica Ďure Domoni od začiatku do čísel 101 a 108, ulica Janka Baka od 9 a 16 až do konca, ulica Cyrila Metodia od začiatku do čísel 112 a 101, ďalej Ferda Klátika od 30 a 33 až do konca, Šafáriková ulica od začiatku do čísla 120 a 133, Vladimíra Hurbana od začiatku do 14 a 15, ďalej ulica Bráte Feldy od začiatku do 17 a 18, taktiež Izidory Sekuličovej od začiatku do 33 a 32, ulica Tajovského a Michala Filipa od začiatku do čísla 136. Srbský tenista Dušan Lajovič prehral zápas druhého kola na tenisovom turnaji v čínskom Čengde. Staropazovčana premohol juhoafričan Lloyd Harris výsledkom 6-3, 6-3. V piatok očakávame slnečné počasie len s krátkotrvajúcimi oblačnými intervalmi. Bude teda sucho s teplotami od 15 do maximálnych 26 stupňov. Do obeda mierny vietor zo západu, ktorý popoludní ešte zoslabne a zafúka zo severovýchodu, večer z východu. Dnešné správy končia, nenechajte si uísť ani tie zajtrajšie. Pekný deň.